to rozbalili a ukázali všetkým. Filip, týmto dresom ťa symbolicky vítam v našej basketbalovej rodine. Dia, ty dnes oficiálne meníš tým. Na tvojom drese bude meno Gregorčoková a s Filipom odnes budete spoločne zvládať vaše výhry aj prehry. V každom zápase si prihrávajte, pretože nezáleží na tom, kto skóruje, lebo ste spoluhráči už na celý život. Vo vzťahoch to je už raz tak. Je potrebné zahodiť všetky pozlátka a učiť sa vidieť to, čo sa dá len cítiť. Verím tomu, že všetko, čo si zažil, všetko, čo si zažila, že ste sa zrazu v úvodzovkách úplnou náhodou ocitli tvárou v tvár pred očami, do ktorých sa chcete pozerať do konca života. Že sa stretli pohľady, ktoré si rozumejú bez slov. Verím tomu, že dnes sa spojilo viac, než sa na prvý pohľad zdá. Find love, love, love. Verím, že to, čo vás priviedlo tu na toto miesto, je, že ste stretli človeka, ktorý vás má rád, ktorý vás naučil úplne iný rozmer života, taký, keď ste doteraz nepoznali. Že celou svojou bytosťou, celou osobnosťou máte rádi jeden druhého. To je zázrak. Ľudia dneska zháňajú zázraky, že Boh je ten, ktorý nás naučil, vložil to do ľudského srdca, schopnosť mať rád. Že Boh dal jeden druhému. Ďakujeme za to, že láska horí medzi vami, že vaše srdcia horia láskou, že o vás platí, že milujete celým srdcom, celou dušou a celou mysľou teraz jeden druhého. Preto sa vás pred Bohom i cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Ja, Filip, beriem si teba, Diana, za manželku a sľubujem pred Všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje.